Tešíme sa, že vás môžeme privítať na ďalšej konferencii. Téma dnešnej konferencie je veľmi aktuálna, najmä v časoch, keď vo svete dochádza k výskytu akútnych respiračných vírusových infekcií a chrípky. Sme svedkami opätovného nárastu prípadov infekcie COVID-19 vo viacerých krajinách. S radosťou oznamujeme, že v našej komunite ľudí, ktorí aktívne dbajú na svoje zdravie a užívajú náš produkt Actividan, sme dosiahli nulovú úmrtnosť. Je dôležité zdôrazniť, že všetci prežili bez akýchkoľvek následkov. Dnes sa zameriavame na sezónne infekcie a dôležitosť včasnej diagnostiky najmä počas jesene a jary, kedy sa tieto vírusové infekcie šíria vzduchom a kvapkami. Actividan, ktorý vyrába spoločnosť Vimgrace v Južnej Kórei a dodáva sa do viac ako 100 krajín sveta, je dôležitým prostriedkom na prevenciu infekčných ochorení v týchto obdobiach. Je dôležité, aby každý človek uvažoval o aktívnom užívaní Actividanu na zabránenie vývoja sezónnych infekcií. Takže, čo náš produkt Actividan znamená v praxi pre prevenciu a liečbu respiračných vírusových infekcií a ďalších ochorení, ktoré sa šíria vzduchom a kvapkami. Ide o to, že ak sa vírusy a baktérie šíria vzduchom a kvapkami, potom je jasné, že pri vdýchnutí vzduchu s týmito mikroorganizmami vstupujú cez dýchacie cesty. Je dôležité si uvedomiť, že nosová dutina hrá kľúčovú úlohu v primárnom spracovaní vdýchaného vzduchu, zohrievaní, zvlhčovaní alebo chladený, v závislosti od okolností. Toto je miesto, kde sa odohráva prvotná imunitná reakcia, súvisiaca so špecifickou štruktúrou sliznice, ktorá sa aktívne oplachuje a produkuje hlieny, ktoré pomáhajú odplaviť vírusy a baktérie včas. Keď sa vírusy dostanú do bunky, začínajú sa prejavovať príznaky intoxikácie, ako je teplota, bolesť hlavy a únava. Actividan je tu preto, aby podporil tieto obranné mechanizmy a chránil organizmus pred vývojom vážnych infekcií. Ako sme už spomenuli, je dôležité, aby sme si uvedomili, že prevencia je kľúčom k zachovaniu zdravia a Actividan je účinným nástrojom na dosiahnutie tohto cieľa. V každej krajine sveta sa stretávame s touto bežnou frázou chrípka prejde, a to isté platí aj pre ARVI, akútnu respiračnú vírusovú infekciu, ktorá sa obvykle lieči do týždňa bez akejkoľvek liečby. Po 7 dňoch sa väčšina ľudí uzdraví, avšak ak organizmus nedokáže infekciu samostatne zvládnuť, symptómy ako celková nevoľnosť, teplota, nádcha a spiaci infekcie sa môžu zhoršiť. Bez primeranej liečby sa respiračné vírusové ochorenia môžu rozšíriť na nižšie časti dýchacej sústavy a spôsobiť komplikácie, ako sú vírusové pneumónie, ktoré sú ťažko liečiteľné a môžu viesť k vysokému percentuálnemu podielu úmrtí. V mnohých krajinách sa opäť zvyšuje počet chorých na akútne respiračné vírusové infekcie, zatiaľ čo údaje o chrípkových infekciách sú stále nedostupné. Napriek tomu je dôležité si uvedomiť, že s nástupom septembra-októbra sa očakáva zvýšená aktivita chrípkového vírusu. Súčasne je dôležité venovať pozornosť opätovnému nárastu prípadov COVID-19, vrátane prípadov opakovaného ochorenia, ktoré sa pozorujú v niektorých regiónoch sveta. Takže sa zdá, že sa vraciame k bežnej realite, ktorú dobre poznáme. Nikto nezastavil výskyt respiračných vírusových infekcií a chrípky, čo znamená, že každoročne sa stretávame s týmito problémami vo všetkých krajinách sveta, keďže tieto infekcie sa šíria vzduchom a kvapkami. Infekcia sa začína, keď sa vírusy usadia na bunkovom zložení slizníc. Vírus sa potom snaží pripojiť k bunkovým receptorom a preniknúť dovnútra bunky, kde sa začne množiť. V dôsledku toho bunka postupne praskne a vírus sa šíri ďalej, infikujúc ďalšie bunky. Liečebné prípravky, ako je náš Actividan, sa snažia blokovať tento proces, brániac vírusom v prichytení sa k bunkám a ich rozmnožovaniu. Actividan môže tiež prispieť k regenerácii bunkového zloženia a blokovaniu prenikania vírusov do bunky. Jeho účinky sa prejavujú nielen na povrchu buniek, kde bráni prichyteniu vírusov, ale aj vo vnútri bunky, kde obmedzuje ich množenie. Používaním Actividanu sa teda snažíme chrániť organizmus pred vývojom a šírením respiračných vírusových ochorení. Osoby, ktoré používajú náš Actividan, využívajú jeho schopnosť blokovať delenie vírusov, čím bráni replikácii ich DNA a RNA. Keď sa vírus už dostane do bunky a spôsobí jej poškodenie a zmeny v štruktúre a funkcii, Actividan monitoruje stav buniek ľudského organizmu,
najmä v nosovej dutine a slizniciach. V prípade poškodených buniek spúšťa proces apoptózy, čo vedie k ich zničeniu a eliminácii vírusu. Actividan taktiež podporuje rýchle zotavenie tým, že stimuluje regeneráciu buniek a blokuje penetráciu ďalších vírusov. Jeho jedinečná schopnosť spúšťať procesy sebazničenia v poškodených bunkách umožňuje ich obnovu a transformáciu na zdravé bunky. Okrem toho podporuje aj prietok krvi, čo zlepšuje dodávku živín a imunokompetentných buniek do tkaní, čím podporuje procesy regenerácie a údržby zdravia. Tieto mechanizmy sú kľúčové pre zlepšenie procesov obnovy a udržiavania ľudského zdravia. Mnohé štúdie a výskumy potvrdzujú tieto účinky Actividanu a ľudia, ktorí sú zainteresovaní, môžu nájsť ďalšie informácie o týchto výskumoch v knižnici USA. Pozrite sa, koľko vedeckých publikácií existuje o vplyve fukoidanu na ľudské telo v súvislosti s rôznymi typmi chorôb. Mnohé z týchto štúdií sa zameriavajú na jeho účinok na patogénnu mikroflóru, pričom zdôrazňujú silný antivírusový účinok Actividanu bez potreby akýchkoľvek ďalších liekov. Actividan blokuje penetráciu a reprodukciu vírusov, obnovuje ich štruktúru RNA a DNA a bráni ich replikácii v bunkách. Jeho antivírusová aktivita je preto široko sledovaná vo vedeckom výskume. Zlepšuje aj prietok krvi v oblastiach, kde sa vírusová mikroflóra množí, čím podporuje diferenciáciu a imunitnú odpoveď organizmu. Pri použití Actividanu sa tiež pozoruje stimulácia imunitného systému a zabránenie poklesu imunity. Jeho unikátnosť ako imunomodulátora spočíva v tom, že pôsobí v dvoch smeroch, podporuje produkciu imunokompetentných buniek a zároveň reguluje humorálne faktory imunity, ktoré ovplyvňujú zápal a imunitnú odpoveď organizmu. Actividan sa preto považuje za výnimočný imunomodulátor, ktorý posilňuje imunitný systém a zlepšuje jeho schopnosť bojovať proti infekciám. Hovoril som vám o vírusových infekciách, ktoré sa v mnohých prípadoch liečia bez akejkoľvek liečby, pretože telo má schopnosť samoregulácie a prechádza určitým obdobím, kým sa nevyrovná s infekciou. Je dôležité zabrániť šíreniu vírusových infekcií vo vnútri tela, aby sme predišli poškodeniu základných oddelení a výskytu závažnejších komplikácií, ako sú zápal pľúc alebo meningitída. Existuje teória, že zmenené bunky počas infekcie môžu spôsobiť vznik nádorových procesov, čo potrebuje ďalšie dôkazy, ale množstvo publikácií to potvrdzuje. Actividan tiež pomáha zabrániť transformácii buniek na nádorové bunky, čím chráni pred rozvojom rakoviny. Je dôležité vyčistiť telo a odstrániť zápalové ohniská a lézie buniek, aby sme minimalizovali škodu na zdravých bunkách a udržali telo v rovnováhe. Actividan hraje kľúčovú úlohu v tomto procese, pretože ovláda každú bunku a prispieva k viazaniu a odstraňovaniu toxických látok. Ak ste náhodou nasmerovali pipetku nahor alebo ste prelievali roztok do fľaštičky so sprejom, môžete použiť tento sprej na oplachovanie slizníc alebo kvapkanie do nosa. Snažte sa rovnomerne rozložiť roztok fukoidánu po slizniciach nosových dier, pretože dosiahneme maximálne len prednú časť strednej nosovej dierky. Používanie roztoku vnútorne tiež obalí ústnu dutinu, čo je dôležité, keď sa snažíme brániť infekcii. Ak sa infekcia usadí v ústnej dutine, môžu sa objaviť príznaky ako zápal mandle, faringitída alebo rengitída. My umývame nosovú dutinu a užívame roztok v ústnej dutine ako nápoj, aby sme chránili sliznicu a bránili prichyteniu vírusov a ich rozmnožovaniu. S firmou Emgreš spolupracujú ľudia, ktorí dbajú na svoje zdravie a užívajú Actividan, pretože je lepšie varovať pred infekciou ako ju liečiť, najmä v prípade ochorenia COVID-19, kde prevencia nie je 100% kvôli mnohým mutáciám. Mnohé vakcíny používané vo svetovej komunite majú rôzne účinky a účinnosť. Vaša pozornosť je zameraná na preklad, čítanie a sledovanie televízie, čo vás vedie k pochopeniu, že náš organizmus môže reagovať rôzne na jednotlivé očkovania. Osobne som sa v minulosti očkovala, no môj manžel sa nakazil krátko po očkovaní, pravdepodobne ešte nestihol vyvinúť imunitnú odpoveď. Jeho symptómy boli výrazné, no mňa nijako neovplyvnili. V rámci testovania sme zistili, že som bola infikovaná, hoci som nepociťovala žiadne príznaky. U niektorých ľudí prejavuje sa ochorenie rôzne. S ohľadom na súčasnú situáciu s COVID-19, kde neexistuje 100% prevencia, je dôležité venovať sa prevencii a ochrane zdravia.
Preto odporúčam používať prevenciu, ako je napríklad Actividán, a udržiavať dobrú hygienu a opatrenia na minimalizáciu rizika nákazy, najmä vzhľadom na možnosť agresívnejších mutácií vírusu. Je dôležité byť obozretný a prevencia je vždy lepšia ako liečba. Iné vírusy a ich symptómy sa často podobajú. Presnú diagnózu môže urobiť len lekár prostredníctvom stierok a testov. Aj keď mnohí ľudia sa nechajú otestovať, často sa predtým obrátia na preventívne opatrenia. Bez ohľadu na to, či ste očkovaní alebo nie, v počiatočných štádiách ochorenia sa náš organizmus musí vyrovnať s príznakmi. Teplota môže stúpať až na 80 stupňov Celzia, ale každý reaguje individuálne. V prípade vysokých teplôt, či už je to COVID alebo chrípka, dávky Actividánu môžu byť užitočné. Kvapkanie nosu 6-8 krát denne a opláchnutie vodou môžu pomôcť. Ak máte problémy s trávením, Actividán môže odstrániť infekcie a toxíny z tela. Mnoho ľudí pociťuje úľavu už prvý alebo druhý deň po užití. Actividán môže urýchliť proces zotavenia a zabrániť rozšíreniu infekcie do ďalších častí tela, čo je obzvlášť dôležité pri COVID-19. S každým rokom počet úmrtí rastie, čo zdôrazňuje dôležitosť preventívnych opatrení a terapií, ako je Actividán. Naše Actividán nie je len produktom vlastného pohľadu alebo reakcie jednotlivcov. Skutočnosť, že ľudia, ktorí používajú Actividán v primeraných dávkach na začiatku infekcie, nezomreli, je úžasný výsledok. Tento výsledok poukazuje na účinnosť Actividánu aj pri tak závažnej infekcii ako je COVID-19. Je dôležité si uvedomiť, že vírusy sa nezastavia a nezmiznú. Súčasné vírusy, vrátane chrípkového vírusu, prechádzajú rôznymi modifikáciami, čo znamená, že sa menia a vyvíjajú. Tieto zmeny vedú k vzniku nových typov pandémií a epidémií. Každý krát, keď sa snažíme nájsť nové spôsoby prevencie, ako napríklad vakcíny, naše telo je najlepšou továrňou na vakcíny. Udržiavanie zdravého imunitného systému a správne fungovanie organizmu je kľúčom k odolnosti voči infekciám. Starostlivosť o svoje zdravie, pravidelná konzumácia vitamínov a minerálov a dodržiavanie zdravých stravovacích návykov môžu tiež prispieť k posilneniu imunitného systému, najmä počas obdobia infekčných ochorení. Mnohé biochemické procesy sú aktívne, podporujú regeneráciu buniek a eliminujú toxické látky. Actividán prispieva k ničeniu mikroflóry vírusov a baktérií, čo je obzvlášť dôležité počas obdobia, keď je imunitný systém oslabený. Doplnky stravy majú obmedzenú absorpciu, ale Actividán môže pomôcť zvýšiť ich vstrebávanie a posilniť imunitnú ochranu organizmu, čím umožní rýchlejšiu reakciu na vírusy a baktérie. Actividán nie je zázračným liekom, ale je účinným pomocníkom pri podpore imunitného systému a zrýchlení hojenia organizmu. Je dôležité venovať pozornosť aj čistému vzduchu a hygienickým opatreniam, ako je časté vetranie a nosenie rúška, aby sa minimalizovalo riziko prenosu infekcií. Pohybová aktivita má pozitívny vplyv na rýchlosť hojenia a podporuje imunitný systém v boji proti chorobám. Je dôležité dodržiavať vyváženú stravu, aj keď nemáte chuť jesť, a zahrnúť do nej čerstvú zeleninu, ovocie, vitamíny, minerály, bielkoviny, tuky a sacharidy. Na obnovu buniek je nevyhnutný plastický materiál, a preto je dôležité správne živiť organizmus. Pitie dostatočného množstva vody je kľúčové, pretože pomáha odplavovať toxické látky a udržiava normálnu štruktúru buniek. Dehydratácia môže oslabiť imunitný systém a zvýšiť riziko infekcie. Je dôležité venovať sa aj aktívnemu tráveniu voľného času, chodiť vonku na čerstvý vzduch a pravidelne vetrať miestnosť, aby sa minimalizovalo riziko prenosu infekcií. Čistý vzduch je kľúčový, najmä počas sezónnych infekcií. Okrem toho je dôležité mať na stole Actividán, ktorý sa rozpúšťa v čistej vode a používa sa preventívne. Dávka Actividánu závisí od hmotnosti tela a odporúča sa ako účinný spôsob prevencie. Ak sa objavia akékoľvek príznaky infekcie horných dýchacích ciest alebo v ústnej dutine, ako je napríklad bolestivé hrdlo, zranené hrdlo alebo obalený jazyk, je dôležité zvýšiť dávku Actividánu. V takýchto prípadoch odporúčam zobrať jednu po druhej počas 1 až 2 dní úderové dávky a potom pokračovať v dennom užívaní.
Deti sú často náchylnejšie na ochorenia, vrátane ochorení COVID-19, a preto je dôležité mať na pamäti ich špecifické dávkovanie Actividánu. Rozpustené v pol-litrovej fľaši môžete užívať 10 až 15 mg denne, pričom je dôležité dodržiavať odporúčané dávkovanie. Actividán je produkt s jedinečným zložením, ktorý nevyvoláva žiadne vedľajšie účinky. Lepšie je preventívne konať a dodržiavať odporúčané dávkovanie, ako čakať na následné liečenie. Keďže situácia môže byť kritická a príde čas, keď budete mať rozhodujúci vplyv na váš osud v reanimácii, je dôležité si uvedomiť, že konzumácia Actividánu môže mať významný vplyv na vaše prežitie. Pamätajte, že prevencia je vždy lepšia ako liečba, najmä pri akútnych vírusových ochoreniach, ktoré majú sezónny charakter, ako je napríklad COVID-19. Preto nezabúdajte na pravidelnú konzumáciu Actividánu a starajte sa o svoje zdravie.